či začneme ovládacím panelom na auto. Tu sa zapínajú svetla vo vnútri, vonkajšie svetlo, keď sa vonku sedí, vodná pumpa, sa dá vypnúť, zapnúť. Tu sa dá zistiť, koľko má batéria kapacitu práve, zadná, predná, nádrž na vodu 100%, a toto je odpadová voda, teplota, vonkajšia, predtým bude vnútorná, kúrenie, máme na symbol auta je kúrenie vo vnútri, sa dá nastaviť do 30 stupňov, nastavím 21, kúrenie je teplej vody, hot je 60 stupňov, most je rýchlo vyhrievaná voda a eco je 40 stupňov. A to funguje len keď sme na kábli napojení s elektrikou alebo nie, kedykoľvek? Toto zatiaľ, čo som vysvetloval, funguje všetko, tu má vlastnú batériu vzadu. Tu sa dá zapnúť ventilátor. A teraz prejdeme na varič. Varič funguje na spôsobe otočiť, podržať, zapáliť. Chvíľu musíme držať kvôli termopoiske, ak by vetor spúkol, plamenia by plyn vyplo. To isté na všetkých troch. Vždycky po používaní chvíľu nechať otvorené, aby to sklo neprasklo. Voda. To je tak trochu prcka, to je pumpa, tá tlakuje. Teplá studená voda, to isté v kúpeľni. Umývadlo je sklápateľné. Sprcha, toaleta. Chladnička funguje buď 220 V, plyn, alebo keď je motor naštartovaný, čerpá z alternátora. Možnosť je nastaviť viac výkonnostných stupňov. Teraz je jedna najsilnejšia, musíme pozrieť podľa teploty vonkajšie, ako bude chladiť. Viac, menej, na vysvetľovanie už nie je nič. Skrinky, hrnce, taniere, poháre. Príbory. Posteľ sa dá roztiahnuť, aby bola v kope. K tomu je ešte matrac extra. Dáva senka. Každé jedno okno má sieťku a roletu. To je odspodu. Takisto aj strešné okna. Auto má niekde nejakú nádrž, ktorú si berie stále zo seba? Lebo ja som myslel, že to sa treba napojiť vždy v kempe. Auto má 120 litrov nádrž na vodu, na čistú vodu. Aha. A zhruba 100 litrov nádrž na odpadovú vodu. Aha. Odpadová voda sa vypúšťa na kempingových miestach, na to sú spravené výpustné vody. A toaleta má taktiež vlastnú nádrž, kde ide z toalety odpadu. Čiže viac menej tieto auta sú nezávislé. 220 V potrebujeme len, aby v zásuvkách na 220 elektrika bola a na dobíjanie batérií. Normálne batérie vydrží pri normálnom používaní, že nesvietia non-stop svetla zhruba 2 až 3 dní. Lebo všetky svetla sú LED, čiže tam je minimálna spotreba. Spotreba tohto automobilu je okolo 10 litrov. Záleží od toho, ako sa ide na ňom, aký vetor fúka proti smere, to je všetko. Ozaj, aká je jazda s týmto autom? V podstate rozdiel medzi osobným autom a takýmto? Viac menej to to isté, akurát je trošku dlhšie. A pri tomto modeli, ktorom stojíme, nie je až taký veľký rozdiel, lebo nemá ten zadok taký vysunutý. Pri tých, čo majú zadok, tam musíme trochu dávať pozor pri kruhových objazdoch, aby sme nechytili zadným. Ale inak je to normálne osobné auto, akurát širšie.
A ako to má výšku kvôli napríklad tunelom alebo nejakým podjazdom? Väčšinou všetky do 3 metrov. Metre, čo majú, ešte to sú tie luxusné automobily, čo my prenajímame, tie majú klimatizáciu, satelita, o to sú trochu vyššie. Tie sedadlá sú otáčateľné. Takisto aj spolujazdcové. Pre viac miesto a jednoduchšie otáčenie. Tak. Toto sa dá prerobiť ešte na núdzovú posteľ. Tam sa vlastne stôl dá dole. Tu je. Tam dole je taká doska, kde sa vlastne ten stôl položí. Môžem to aj demonstrovať. Tu sa vysunie. Sem vlastne idú potom ešte prídavné matrice. Každé vozidlo, čo my máme v prenajme, má markízu. Každá je manuálna. Markíza je zhruba 3 metre hlboká s dvomi nôžkami. Nemala by sa používať za silného vetra kvôli roztrhaniu plachty, ale vydržím hinče. Áno, to je rozličné podľa toho, aké je staré vozidlo. Keď je úplne nové, tak je na deň 350 km. To väčšinou vždycky aj tak vydal, nie každý chce viac ako 350 km za deň ísť. Pri tých starších je 500 km na deň. Vonkajšia nádrž, vlastne na čistú vodu, tu sa naplňa, čiže na každej pumpe je hadica alebo hadica sa môže aj so sebou voziť, sa jednoducho naplní nádrž na čistú vodu. Potom tu máme na druhej strane každé auto má možnosť aj bicyklov. Pri tomto vozidle nie je držiak na bicykle, lebo vojdu do garáži. Pri tomto vozidle je držiak na bicykle s počtom možných osôb na palube. Pri tomto vojdu do zadnej garáži sa to volá. Vojde aj malý skúter. Je obmedzený iba na 150 kg. A potom máme na druhej strane vozidla odpadovú nádrž, ktorá sa dá vypustiť, teraz je otvorená. Tu zavrieme a môžeme odpadovú nádrž nad kanálom vypustiť na kempingových mieste. Kde sa dá všade vypúšťať tá odpadová nádrž? Aj na
pumpách nejaký taký priestor? Nie každá pumpa to má. Ono sa hovorí, že by sa nemalo nad kanálom, ale viac menej to je voda, maximálne šampón v tom. Potom tu máme toaletnú nádrž. Je preprovná. Tiež možnosť vypúšťania, to je na každom kempingovom mieste. Majú spravené, kde sa to vlastne vypúšťa s tým, že sa to tu otočí, otvorí a sa môže vypúšťať. K tomu sa dá dokúpiť extra špeciálny toaletný papier, ktorý sa s chémiou veľmi rýchlo rozpúšťa. Normálny papier sa nerozpustí. Ten špeciálny sa rozpustí hneď, čiže nebude tak rýchlo zaplnená tá nádrž. Áno, toto je napájanie elektriky vonkajšie. Funguje len s týmito koncovkami. A vlastne to by bolo vozidlo celé. Všetky vozidlá sú naftové. Interiér je klasický Fiat Ducato alebo Citroen Jumper. Na každom vozidle je napísaná výška vozidla. A vlastne toto je jediný automat, čo my máme. Čiže toto je automatická prevodovka, inak sú všetko manuálne. Auto jazdia. Väčšinou, keď majú osobné auto s automatickou prevodovkou, že dlho nejazdili na manuále, tak radšej toho automata si zoberú, lebo sú není istý veľkosť auta. Podľa automatu a manuálu sa to nelieši, tam je vždycky podľa veľkosti, výbavy a takéto. Čiže aká prevodovka tam je, to nie. Január, február sú všetky auto už prenajaté. Čiže to ide dosť rýchlo. Čiže január, koncom januára je plno tu, lebo všetci už. Čiže ak by som si chcela na leto prenajať, tak to budúci rok. Tak v podstate musím sa ozvať už v decembri, v novembri tohto roku, aby som mala na ďalšie leto? V januári. V decembri, ešte nie v januári, sa treba ozvať. Je možnosť si ešte vybrať. Čiže tu sa nestávam, že máme aj také ponuky, ale to sa tam fakt nedá vyberať. Tam na leto last minute to fakt jedine, že niekto zruší, že sa mu nedá, tedy sa možno dá ešte nejaké auto dostať, ale inak sú väčšinou všetky. A hlavne, keď sú napríklad Formula 1 preteky, to je všetky vozidlá sú preč. Keď prídem na pumpu, kde tam nájdem tú vodu, ktorú tam môžem dotankovať? Alebo musím obsluhe povedať, že idem tankovať? Buď to má benzínka značená a tam je taká zrolovacia hadica. Alebo sa musí spýtať na pumpu, lebo každá pumpa to má inak, ale väčšinou na každom kempingovom mieste je možnosť doplnenia vody. To je to tak, ako keď normálne človek tankuje, že je tam vypínacia pištoľ, aby som vedela, že kedy už je plno? Nie, ako tá nádrž má prepadovú hadičku a vlastne keď je plná, tak začne spod auta vytekať voda. To je prepadová hadička a tedy je plná. Že nemôže sa stať, že niečo, že vnútri vytečie alebo také niečo, čiže to je všetko zabezpečené tak, aby sa nič nepoškodilo.